Tretia epištola svätého Jána Prvá kapitola Láskavý prívet istému bratovi Gájovi, pochvala a úpravy. Starší milovanému Gájovi, ktorého ja milujem v pravde. Milovaný, prajem ti, aby si sa mal vo všetkom dobre a aby si bol zdravý, tak ako sa má dobre tvoja duša lebo som sa veľmi zaradoval, keď prichádzali bratia a svedčili o tvojej pravde, tak ako ty chodíš v pravde. Väčšej radosti nad to nemám, než aby som počul, že moje deti chodia v pravde. Milovaný, verne činíš, čokoľvek robíš bratom a hostom, ktorí dali tvojej láske svedectvo pred zborom, ktorých, keď vyprevadíš hodne Boha, dobre urobíš, lebo vyšli za jeho meno, neberúc ničoho od pohanov. My sme teda podlžní príjimať takých bratov, aby sme boli spolupracovníkmi pravde a církvy. Písal som zboru, ale Diotrefes, ktorý chce byť prvým medzi nimi, nás nepríjima. Preto ak prídem, pripomeniem jeho skutky, ktoré robí, že hovorí o nás zlé reči a nemajúc dosť na tom, ani sám nepríjima bratov a tým, ktorí by chceli, bráni a vylúčuje ich zo zboru. Milovaný, Nenasleduj zlého, ale dobré. Ten, kto činí dobré, je z Boha. Ale kto robí zlé, nevidel Boha. Demetriovi dávajú všetci svedectvo i sama pravda. A my tiež svedčíme a viete, že naše svedectvo je pravdivé. Mal by som ti mnoho čo písať, ale nechcem ti napísať černidlom a perom. Lež nadejem sa, že ťa skoro uvidím a budeme hovoriť ústa k ústam. Pokoj ti. Pozdravujú ťa priatelia. Pozdravuj priateľov podľa mena.